Milí diváci, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska som si pre vás pripravil nový formát, volá sa to investičné diskusie, kde si vždy budem volať nejakých ľudí, ktorí sa vyznajú v finančných trhoch, v investovaní, ktorí sa v tom pohybujú. A dneska som si pripravil tému kríza, či nejakú očakávame, čo môže byť spúšťačom ďalšej krízy. Budem to robiť na pravidelnej báze a dneska teda môžeme začať. Vítam tu človeka, ktorý sa volá Peter Bukov, je to hlavný analytik Top4Rex, človek, ktorý robí kurz škola tradingu na Ekonomickej univerzite a na Univerzite Komenského. Pohybuje sa na trhu roky a vyzná sa v investovaní a obchodovaní. Vítam ťa, Peťo. Zdravím všetkých. A takisto tu vítam Norberta Nepelu, ktorý je zakladateľom stránky papučovyinvestor.sk. Človek, ktorý takisto robí kurzy, momentálne je to letná škola investovania a takisto sa pohybuje už dlhé roky na trhoch a investuje. Vítam ťa, Norberto. Takže, chlapi, v roku 2009 začal na akciových trhoch rast, ktorý trvá až doteraz. Teraz sa píše júl 2017, to znamená, že trhy rastú už vyše 8 rokov. Ak sa bavíme o Amerike, lebo Amerika vlastne určuje smer a trend vlastne celého sveta. A už asi od roku 2011 počúvam proste zo všetkých strán, že chystá sa nejaká kríza, príde nejaký veľký prepad, no nič sa nedieje. Zatiaľ sa stále nič nedialo. Ono kríza vieme, že príde, ale nevieme, čo bude spúšťačom. Hovorí sa, že bičie trhy sa rodia z pesimizmu a umierajú na eufóriu. Čo si myslíte, je už nejaká eufória na trhu? Noro? Ty si vo svojej podstate na svoju otázku čiastočne odpovedal aj sám, keď si povedal, že nikto nevie, kedy príde tá kríza. Čiže to je asi jedna vec. Čo sa týka eufórie alebo pesimizmu, tak vo svojej podstate každý deň vnímame v takom nejakom malom aj prejavy eufórie, aj prejavy pesimizmu. Tak vo svojej podstate ja to vnímam tak, že vlastne momentálne z pohľadu toho, či kríza áno alebo nie, sú dôležité niektoré vlastne ukazovatele trhové alebo skôr fundamentálne ukazovatele. Medzi najdôležitejšie ja osobne radím úrokové sadzby a teda primárne ani nie tak, že aké sú dneska, ale primárne nejaký výhľad vlastne zvyšovania alebo držania, prípadne nejakého znižovania. A tak vieme, že Fed vlastne už nastúpil cestu zvyšovania svojich úrokových sadzieb, čo je v podstate pozitívny signál. Tak Európska banka stále drží na úrovni 0% svoje úrokové sadzby, tam uvidíme, ešte tam nejaký trend zásadného zvyšovania nenastúpila, uvidíme, aké to je. Druhým tým faktorom sú vlastne fundamentálne faktory, to znamená konkrétne napríklad nezamestnanosť, respektíve zamestnanosť, keď to obrátime. Tam zase sa dostáva vlastne nezamestnanosť pod 5%, čo je taká nejaká, nazvem, magická hranica, všeobecne vnímaná, že kedy už sa začína rozmýšľať, že či už to není príliš dobré, či už sa to príliš neobráti. Čiže ja vnímam tie signály z trhu, ako keby boli zmiešané, čiže každý deň vidíme aj také a vo svojej podstate vieme si ich interpretovať rôzne. Čiže ja by som nehovoril, že je eufória alebo je nejaký pesimizmus, skôr by som povedal, že je to business as usual, klasicky na tých trhoch. Ešte by som možno sa vrátil k tomu, keď sa bavíme, že či bude kríza alebo nie a čo v tej kríze vlastne vedie. Ja mám taký mentálny problém s tým, čo to vlastne tá kríza je. Lebo my hovoríme, že kríza rovná sa prepad trhov. Podľa môjho názoru prepad trhov je nejaký dôsledok niečoho. Čiže skúsme si možno povedať najprv, čo vnímame pod tým pojmom kríza, aby sme vedeli, že čo k tomu má smerovať. Až potom si vieme povedať, čo sú tie faktory, ktoré to vlastne môžu spôsobiť. Peter, skús sa k tomu vyjadriť. O tom všetkom presne aj príčina, čo k tomu môže viesť, o tom sa budeme rozprávať. Peťo, ty čo? Ja som v podstate asi 2 alebo 3 týždne dozadu zachytil taký zaujímavý prejav od guvernérky Fedu Janet Yellenovej, ktorá v tom prejave hovorila, že podľa nej to jednoducho už neuvidíme takú finančnú krízu, ako bola v roku 2008, respektíve 2007, že už sa niečo takého neobáva, že teda môže dožiť v kľude a finančné krízy jednoducho sú za nami. A odôvodnila to teda jednak tým, že po tom veľkom finančnom prepade boli v Amerike nejaké regulácie, boli tam nejaké teda prísnejšie podmienky, regulácia kapitálu a tak ďalej a ten finančný sektor je dosť regulovaný, aj keď teda Donald Trump teda začína bojovať za to, že chce ho deregulovať.
Samozrejme, to, čo teda hovorí Fed, alebo to, čo si myslia tí guvernéri tam, tak väčšinou neplatí, alebo teda deje sa presný opak, lebo ešte aj v roku 2017 teda Fed nejakým spôsobom sa snažil utešiť alebo upokojiť, že ceny nehnuteľnosti nebudú klesať a že jednoducho nič sa nedá, všetko je v poriadku. Ale ja si myslím, že teda, tak ako aj Noro hovoril, že sú tu nejaké také zmiešané správy, každý hovorí o tom, že trh rastie už 7 rokov a že sme na maximách, ale to je teda presne od roku 2011 sme si mohli hovoriť každým rokom, že áno, teraz sú maxima, už keď bol S&P 1600, 1700, 1800, 2000, 2200, 2400. Takže ja by som tak nejako nehovoril, že čaká nás kríza, nečaká nás kríza, ja si myslím teda, že ekonomika stále šlape. V Amerike aj v eurozóne sa teda začalo výrazne dariť ekonomikám. No a napríklad sú také zaujímavé grafy, ktoré ukazujú na to, sa to volá, že index finančných podmienok v Amerike a aj napriek tomu, že teda Fed už 4-krát zvýšil úrokové sadzby, tak tie finančné podmienky sú stále viac uvoľnené, čiže vypadá to skôr tak, že Fed tie sadzby znižuje a nie zvyšuje. Čo teda aj americký dolár nám neposilňuje na to, že Fed zvyšuje sadzby, dlhopisy, tie 10-ročné, čo sú také benchmarkové, výnos nerastie, takže stále tie podmienky v Amerike sú priateľné, sú dobré na to, aby tým akciám sa darilo. Takže podľa mňa tá kríza nás tak skoro nečaká. A teda o tom, čo by mohlo spustiť, asi budeme diskutovať trošku ďalej. Ešte možno reakciu, pokiaľ môžem, na to, čo si vlastne povedal, presne ako si vlastne spomínal dlhopisy, tak ono je taký možno signál, že sa chystá kríza, keď vlastne krátkodobé výnosy prekročia dlhodobé výnosy, čo sa ešte stále nedieje, stále nejaké nožnice tým zvyšovaním vlastne rokových sadzieb stále tam sú. Čiže z tohto pohľadu presne ako hovoríš, kríza z tohto pohľadu je v podstate nedohľadne. Druhá vec, terajší byčí trh, a teraz neviem presne koľko už trvá v tejto chvíli, ale ešte to není historické maximum, keď si tak zoberieme. Ono by to bolo historické maximum, keď dosiahne, je to až niekedy v roku 2018-19, myslím, že by to malo byť 120 mesiacov za sebou idúcich. Potom druhý by bol ten, čo bolo 61 až vlastne 69, 1961 až 69 vlastne rast trhu, to bol tiež taký ako relatívne dlhé obdobie, ale my sme ho ešte stále dneska neprekročili. A vlastne taký vlastne bonmot, aforizmus nakoniec tohto svojho prejavu, ono sa hovorí o tých vlastne predpovedačoch krízy, že ekonomickí analytici úspešne predpovedali 8 z posledných 2 kríz. Čiže len toľko na margo veci. Áno, no presne ako si hovoril, že ten vyšší trend, ktorý je tu, vôbec nie je ešte na tých historických maximách. Ja tu mám aj čísla, že priemerné trvanie byčieho trendu je 8,9 roka, s priemerným kumulatívnym celkovým zhodnotením na úrovni 490%. Momentálne od dna, ktoré bolo v Amerike v marci 2009, sme momentálne niečo cez 250%. Čiže 250 máme momentálne, priemer je 490%, čiže ešte tam je nejaký ten priestor a 8,9 roka je priemerné trvanie. Momentálne sme 8 rokov. Čiže minimálne teda ešte máme ten 1 rok možno pred nami. Ono, keď sa na tým človek zamyslí, tak keď chce nejakým spôsobom zhodnocovať svoje peniaze a máme infláciu povedzme 2%, a 10-ročnom dlhopise je výnos 2,2, tak veľmi s tým kapitálom ani nie kam inám ísť než do tých akcií, kde teda už len ten dividendový potenciál je zaujímavejší ako tie dlhopisy a takisto aj nejaký rastový potenciál, takže je také úplne, že logické zamýšľanie sa nad tým, jednoducho povie človeku, že áno, pokiaľ chceš niekde investovať, tak pravdepodobne asi tie akcie, aby si aspoň teda tú infláciu predbehol, lebo v eurozóne 10-ročné dlhopisy teraz v Nemecku sú na 0,5% a to mi príde. Myslím 1,4. Inflácia je v podstate jednak vyššia a zase na druhej strane, ak ECB bude zvyšovať sadzby, tak tie bondy pôjdu dole, výnos pôjde hore, takže... Ale ten výnos on sa teraz zvýšil len za posledný mesiac a pol, dvojnásobne, lebo on bol na 0,20, 0,25 pred mesiacom začiatkom júna a teraz je polka júla a už je 0,50, on sa dosť veľmi rýchlo zdvojnásobne. Tam vlastne dáva nejaký signál. Čo si hovoril, Peter, máš absolútnu pravdu v tom, že s nejakým zvyšovaním úrokových sadzieb ceny dlhopisov pôjdu dole. Ale to je podľa mňa úplne prirodzený hospodársky cyklus. To sme zatiaľ v Amerike veľmi na tých 10-ročných teda nevideli, že tie 4 zvyšovania tam boli a napriek tomu ten výnos stále. Ale to súvisí aj s inými faktormi, ktoré som vlastne spomínal. Ešte jednu vec, čo chcem povedať, je, že v podstate, ak sa bavíme o kríze reprezentovanej poklesom trhu, tak si povedzme, že čo je to tá kríza, či je to pokles 20%, či je to pokles 50%, čo to reálne je. Lebo
ako znovu to, čo hovorím, to je iba nejaký dôsledok niečoho. Je štandardne bežné, že proste investori po nejakom období rastu vyberajú tie zisky, čo spôsobí nejaký prepad trhov. A je to normálny prirodzený cyklus. Skôr si myslím, že nie len tým, že vyberajú zisky, ale že sa stane niečo, že je tam nejaký symptóm niečoho zlého, vlastne, čo sa v ekonomike deje, čo sa prehliada, niečo. Tak podľa mňa, akože z princípu, skúsme sa dostať k tomu, že čo to vlastne tú krízu spúštalo, čo to vlastne tá kríza je, lebo môžeme sa o tom baviť do nekonečna a budeme sa baviť o trhových signáloch, ktoré môžeme interpretovať rôzne, lebo nemáme referenčný rámec, voči ktorému ich chceme interpretovať. Akože, z môjho pohľadu kríza vzniká vtedy, buď nejakým hospodárskym cyklom prirodzene, to znamená po nejakom období konjunktúry príde prehriatie, základná ekonomická teória, prichádza pokles, prichádza recesia. Je to normálne. Tie ukazovatele v tejto chvíli nevnímam takto, čiže z pohľadu nejakého hospodárskeho cyklu nevnímam, že vchádzame do recesie. Druhá vec je, môže to byť nejaká bublina, ktorá spúšťa. Krásny príklad dotcom bublina, krásny príklad realitná bublina. Teraz sa bavíme o tom, že či je alebo nie je dlhopisová bublina. Čiže to sú veci, ktoré môžu spustiť nejakú krízu. Čiže toto skôr vnímam ako niečo, čo môže spustiť krízu. Aj keď momentálne, a to sa asi budeme sa baviť trošku ďalej, nie som si istý, či máme na obzore nejakú bublinu, vrátane dlhopisovej. Ďalšou možnosťou je ten tzv. Black Swan, ale to je otázka, keď sa pýtame, že myslíme si, že môže nastať niečo, čo si ani len nevieme predstaviť, že by vôbec mohlo nastať? No áno, môže. Práve to je tá čierna labúd, že my nevieme, že práve bum, teraz sa toto stane. Tak ako čierna labúd sa môže označiť útok na dvojičky v 2001, kedy za 2 týždne poklesol americký trh, neviem koľko, 10%, 15%. Hej. Len tým, že proste toto sa stalo, alebo ja neviem, keď Fukushima vybuchla v 2011, vtedy si tiež pamätám, že klesli trhový. Hej, ale to, čo hovoríš, vieš, toto je Black Swan, ktorého dopad je čisto krátkodobý. To je krátkodobý. Čiže on není spúšťačom krízy. On je spúšťačom reakcie trhu. Čiže inými slovami, keď sa bavíme o tom o mnoho väčší potenciál, to ako není Black Swan čisto, ale krásne to Brexit. Toto malo potenciál o mnoho väčšieho dopadu na celkovú ekonomiku eurozóny, ako výbuch Fukushimy na ekonomiku čohokoľvek. Princíp je taký, že áno, spadli trhy, za 2 týždne boli naspäť. Je to v podstate nejaká prirodzená reakcia trhu. Trhy nemajú radi neistotu. To sa dialo pred tento vojnami v Iraku, prvej, druhej, to sa deje pri akékoľvek forme neistoty. Trhy sú nervózne, sú proste nervózne. Ako náhle sa niečo stane a vieme, čo sa stane, tak už trhy reagujú nejakým smerom. Bude to dole, alebo to je hore, ale už to ten nejaký rast alebo nejaký trend už to naberie. A vieme vyhodnotiť. Všeobecne v investovaní sú veci, ktoré vieme, že vieme, sú veci, ktoré vieme, že ich nevieme, a potom sú veci, ktoré nevieme, že ich nevieme. A tie vlastne Black Swan patria medzi tie veci tretieho typu, čiže to je proste riziko, do ktorého každý investor ide. Ľudia sa to snažia predpovedať, samozrejme, aj krízu, aj hocičo, či je to už nejaká dlhodobá alebo krátkodobý prepad. Tak ako je to podľa mňa presne ten dôvod toho, že od roku 2011 zhruba, že čítam, že teraz niečo príde, lebo chcú proste to trafiť, aby potom sa o nich hovorilo, že pozrite, ja som vedel, že to teraz klesne o 50%, ja som to hovoril pred mesiacom a teraz sa to stalo. Podľa mňa toto je hlavný ten dôvod, že prečo sa niekto snaží predpovedať nejaký prepad. A väčšinou to sú takí ľudia, o ktorých nikto nikdy nepočul. Ja čítam, že manažér veľkého hedžového fondu predpoveda krízu, pozriem si veľký hedžový fond a má tam 100 miliónov. To nie je zase veľký hedžový fond. To je na slovenské pomery veľký hedžový fond. Na slovenské pomery, ale keď je to americký, tak proste prišlo o tým, takže je to také, no ale otázka, ešte by som sa chcel opýtať, keď si hovoril, že Brexit mal potenciál byť nejakým spúšťačom nejakého väčšieho prepadu, neudialo sa. Bol krátky prepad a vrátilo sa to naspäť. Prečo si myslíš, že to malo iba taký krátkodobý dosah? Pretože takto reálne, tak celý Brexit je v podstate dlhodobá záležitosť.
Čiže to, že vlastne Británii rozhodli o tom odstúpení, tak to bola iba jedna informácia a tedy vlastne zistili, že ešte netušíme, ako to vlastne bude prebiehať. Čo sa vlastne stane? Teraz bude 2+ ročné obdobie, kedy bude Británia vyjednávať svoju pozíciu proste vis-a-vis EÚ, tento voči EÚ. Čiže akorát som zachytil dneska, že predstavili nejaký dokument, ale aj tak není veľa zásadných vecí o tom, napríklad aký bude status zahraničných ľudí v Británii a zase Britov v zahraničí v rámci Európy. Čiže kopec vecí tam ešte nie je podchytených a budeme sa ich postupne dozvedať. Akurát, že už si myslím, že to bude priebežný, postupný nejaký, ako keď proste varíš žabu. Čiže tie trhy to budú postupne absorbovať a už to najhoršie, čo sa mohlo stať, trhy očakávali, zareagovali na to, potom sa znova vrátili naspäť. Čiže dôvodom, prečo to bolo krátkodobé, je, že reálny, konkrétny, okamžitý dopad toho rozhodnutia neexistuje. To súhlasím. Ono záleží aj dosť, že či to teda bude ten hard Brexit alebo ten soft Brexit, pretože May sa vyjadrila, že pre ňu je teda lepší žiadna dohoda ako nejaká horšia dohoda, a to bolo samozrejme pred tými voľbami. A po tých voľbách tá je politická situácia už je tam taká, aká je. A väčšina britských firiem, respektíve väčšina britských manažérov, čítal som teraz taký prieskum, ktorý hovoril o tom, že až tuším 60-70% britských manažérov je negatívne naladených na britskú ekonomiku a začína byť taký tlak na tú May, aby jednoducho urobila nejaké ústupky a nebrali to teda ten hard Brexit, aby zobrali akúkoľvek dohodu, ktorá v podstate presne tú neistotu aj z tých britských biznisov odstráni, pretože manažéri tiež jednoducho teraz nevedia, že akým smerom mám jednoducho smerovať tú firmu, či mám naberať ľudí zo zahraničia, nemám a tak ďalej. A to potom vadí aj tým britským akciám, samozrejme aj britskej libre, aj keď teda v britskej ekonomike sú aj iné problémy, ale ja si teda myslím si, že napriek tomu, že teda veľká časť tej strany konzervatívcov je dosť anti-eurová, ktorí v podstate aj tlačia na to, že musíme ten hard Brexit za každú cenu, ale myslím si, že nakoniec teda tak ako všetko doteraz možno v histórii sa nejakým spôsobom dá sa povedať, že ututle a jednoducho bude to nejaký Brexit taký, že len aby bol a podmienky budú podľa mňa veľmi zhovievavé aj pre Anglicko, aj pre eurozónu. Ja osobne si myslím, že Brexit nebude mať nejaký väčší a nejaký katastrofickejší dopad na trhy. Ja si myslím, že tiež nejako to bude presne tak postupne sa budeme dozvedať o tej migrácii, postupne sa budeme dozvedať o tých firmách a tak ďalej, o tom obchode, prípadne clá a tak ďalej, takže to, čo bolo ten prepad, neviem, či to bolo 10% v podstate v tú noc, tak myslím, že to je niečo, čo už nepríde a skôr teda to trh stále berie tak, že sú tu centrálne banky a skôr tá monetárna politika. Samozrejme niektoré tie firmy v Británii, keď sa bavíme o celom indexe, tak index je na tom, dá sa povedať, celkom dobré. Ja tie jednotlivé firmy nesledujem, ale určite sú nejaké firmy, ktoré boli zasiahnuté viac a niektoré, ktoré boli zasiahnuté menej. Čo sa týka Brexitu, tak tam ešte určite z toho benefitujú krajiny ako Nemecko, Holandsko, kde vlastne tie banky sa presúvajú. Kde sa presúvajú do Frankfurtu, niektoré už ohlásili, že sa budú presúvať do Paríža, niektoré do Holandska. Čiže oni určite budú tieto krajiny. Čo nie je celkom jasné, a to závisí od toho, ako si Británia vyjedná svoju pozíciu a teda, či to bude hard Brexit alebo soft Brexit. Pretože teraz sa vlastne tešia spoločnému trhu. To znamená, ktokoľvek proste banky môžu posúdiť na celom eurotrhu v rámci nejakého europasportu, čokoľvek, pretože sú súčasťou eurozóny. Otázka je, a to by bol dosť veľký dopad na veľmi veľa spoločností, a teda hlavne banky britské, ktoré keby sa toto useklo. A to v tejto chvíli nevieme povedať. Už teraz sa, máš pravdu, banky pripravujú a ohlásili, ale sú to podľa mňa podmienené vyhlásenia, ktoré budú podmienené tým, ako sa budú vyvíjať rokovania o Brexitu. Čiže môžeme sa tváriť, že je to nejaká alternatíva, ale podľa mňa každá banka, ktorá tú potrebu mať nebude sa sťahovať, tak sa proste nepresťahuje. Skôr bude lobby, ktorá bude tlačiť na britskú vládu, aby vyjednala skôr aj taký mäkší Brexit. Ale to je len môj názor, môžem sa myliť. Peťo, na začiatku si hovoril, že myslíš, že teraz v najbližších rokoch nebude nejaká kríza. Mám otázku. Myslíš si, že príčinou bude niečo, čo vlastne pod pokrývkou buble už nejaký ten čas a proste sa to prejaví, ja neviem, za rok, za 2, za 3? Alebo to bude niečo, čo
skôr tak odrazu vypáli a trhy na to zareagujú veľkým poklesom dlhodobejším. Samozrejme, pamätaj, že si to o 3 roky niekto pustí. Samozrejme sú rôzne dáta, aj či už z amerických alebo z európskych ekonomík, ktoré sa dostavujú na verejnosť. Napríklad je to miera nezamestnanosti, ktorá teda v Amerike je pod 5%, ale samozrejme potom je tu iná miera nezamestnanosti, ktorá v podstate je očistená od nejaké veci a tak ďalej. To znamená nejaká iná metodika, tá hovorí o tom, že miera nezamestnanosti v Amerike je raz taká, čiže 10%. Takže tie čísla, ktoré jednoducho sa vydávajú v tom kalendári, ako tak môžem povedať, čo trh sleduje, ktoré majú takúto vytvárajú najväčšiu reakciu na tých finančných trhoch, tak to je jedna kategória čísel a pokiaľ si človek tak trošku rozoberie a ide do hĺbky, tak možno nemôžeme o tom naozaj povedať, že by ten stav tej ekonomiky bol až taký úžasný, ako sa prezentuje. Ale osobne si nemyslím, že by to mohol byť nejaký spúšťač na finančnú krízu, je to teda tiež nejaká cyklickosť a tak ďalej. V eurozóne, v Európe je problém dosť, teda hlavne tie štáty sú dosť rozdielne, majú rozdielny jazyk, rozdielne zvyky, kultúru a tak ďalej. Je tu veľká nezamestnanosť mladých ľudí, v niektorých krajinách je okolo 50%, napríklad v Španielsku s tým majú dosť veľký problém. V podstate tam sa z tej krízy ešte stále nespamätali. No ale je tu veľký dlh, ktorý samozrejme majú štáty, či už je to Amerika alebo v eurozóne. Sú tu centrálne banky, ktoré ten dlh kupujú. No a myslím si, že trh to zatiaľ máme teda napríklad v eurozóne ECB, ktorá je tu stále prítomná, kupuje cenné papiere vo veľkom objeme mesačne. A myslím si, že trh ešte tak, že skôr sa nepozerá tak veľmi do budúcna, že na 3 roky, čo bude, ale skôr rieši možno teraz, takže čo je a možno čo bude za pol roka, za rok. A nechcú tí investori veľmi podľa mňa si pripustiť, že môžu nastať nejaké problémy. A nemyslíš si, že práve v súvislosti s kvantitatívnym uvoľňovaním, že by mohol byť nejaký problém, že vlastne ECBčka vykupuje tie dlhopisy, takisto sa to dialo v Amerike? Že toto by mohlo byť niečo, že vlastne sa tu vytvára nejaký umelý dopyt po týchto dlhopisoch, že by to mohlo vypáliť, keď skončí napríklad QE už aj v Európe? Áno, to je dosť problém, pretože napríklad niektoré analytické banky hovorili, že také Taliansko a Španielsko z ich ekonomikou, z ich dlhom by mali mať 10-ročné výnosy na dlhopisoch okolo 7%, teraz majú tuším okolo 2%. Čiže práve tá ECBčka, to čo urobila, tak je to, že samozrejme znížila výnosy na tých štátnych dlhopisoch a tie krajiny na tom krátkom konci krivky sa dokázali refinancovať za negatívne úrokové sadzby. Čo teda bez tej centrálnej banky by to asi trh ocenil samozrejme inými výnosmi. Ale skôr by som možno povedal, že nebude to nejaký spúšťač zase na nejakú krízu. Možno by som povedal, že ten taký býčí trh na tých dlhopisoch, ktorý bol za posledné 3 alebo 4 roky, neviem presne, keď každý kupoval dlhopisy, ja si povedal, že príde centrálna banka, kúpi to odo mňa o 3 mesiace za hociakú cenu. Myslím si, že to už skončilo a teraz, že v podstate niekedy na jeseň bolo dno na tých výnosoch, vtedy v podstate teraz bola trošku pauza, ale vidíme znova rast a myslím si, že sa môžeme dostať do takej fázy v eurozóne, kde jednoducho ďalšie 3-4 roky budú poznačené tým, že úrokové sadzby by mohli zmierne hore a výnosy by mohli rásť, čo teda zase vie vplyvať na hypotéky a tak ďalej. Ale hovorím, že podľa mňa to bude nejaký taký ekonomický cyklus, môžeme vidieť nejaké spomalenie v eurozóne, teraz je raz 2%, čo nie je teda nič super, ak si to tak môžeme povedať. Asi už neuvidíme, že 4-5% ekonomický rast, pretože ak s tými monetárnymi stimulmi sme vytvorili 2% a bez tých stimulov podľa mňa viac nevytvoríme, ale neočakávam teda nejaký prúdky prepad alebo jednoducho teraz, že všetky ekonomiky zamrznú, už nebudeme vedieť fungovať bez tých monetárnych stimulov s nižšími úrokovými sadzbami. Takže práve to bolo jeden taký indikátor, ktorý to dosleduje, tak sú tie PMIčka, tie prieskumy manažérov, či už v sektore služieb alebo vo výrobnom sektore. Všetci manažéri jednoducho sú optimistickí na ten optimizmus aj v Nemecku je na dlhoročných maximách. A napriek tomu teda, že vedia manažéri, že áno, bude taká monetárna politika možno od ďalšieho roka, sa to bude trošku meniť, takže tie biznisy zatiaľ šlapú a myslím si, že ak teda dopad na dlhopisy bude určite silnejší ako na samotnú ekonomiku v eurozóne.